Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako správne nakupovať v našom e-shope hľadamfarby.sk. Ako príklad sme vybrali náplne pre tlačiareň Epson Stylus SX 435V. Náplne môžete nájsť 3 rôznymi spôsobmi. Do tlačiarne Epson Stylus SX 435V patria náplne T1281 a T1291. Takže pokiaľ viete presný názov náplní, môžete prejsť týmto spôsobom na výber náplní do vašej tlačiarne. Pokiaľ neviete presný názov náplní, môžete si ich vybrať podľa tlačiarne. V našom prípade je to tlačiareň Epson Stylus SX 435V. Teraz sa nám zobrazila kompletná ponuka náplní do našej tlačiarne. Tretí spôsob, ako vyhľadať náplne, je použiť vyhľadávacie pole. Stačí napísať názov vašej tlačiarne, v našom prípade je to Epson Stylus SX 435V a vyhľadávač vám priamo ponúkne kategórie vašej tlačiarne. Znova sme sa dostali na výber náplne priamo pre našu tlačiareň Epson Stylus SX 435V a teraz si môžeme pozrieť celú ponuku. Pre jednoduchšiu orientáciu máme pre vás filtre. Ja dnes použijem filter Výhodné balenie, pretože chcem kúpiť celú sadu všetkých farieb a pridám si do košíka náplne T1285 s tlačením tohto tlačidla. V tomto momente som sa dostala do košíka a pretože vám chcem ukázať, ako sa dá vrátiť späť, pridáme ešte sadu T1295. Teraz už mám nákup hotový. Pokiaľ chceme nakupovať ďalej, použijem tlačidlo Návrat k produktom. Pokiaľ chceme dokončiť objednávku, klikneme na tlačidlo Objednať tovar. Všimnite si prosím, že nákup je nad 15 € a preto mám dopravu akýmkoľvek spôsobom zadarmo. Kliknutím na tlačidlo Objednať tovar prejdem na výber spôsobu platby a dopravy. Pretože chcem mať náplne už zajtra doma, zvolím spôsob dopravy GLS. Dodržím podmienku, že náplne sú objednané do 14:00 a že sú všetky skladom. Ako spôsob platby si vyberám dobierku a kliknem na tlačidlo Pokračovať. Teraz by som rada upozornila, že v 3. kroku nákupného procesu si môžete zvoliť medzi týmito 3 variantami, ako nakupovať. Pokiaľ ešte nie ste našim zákazníkom, môžete si vytvoriť nové konto, čo má určité výhody. Keď budete nakupovať na budúce, objednávka bude pre vás rýchlejšia, pretože vy už budete mať zadané fakturačné údaje a taktiež môžete získať v našom vernostnom programe darčeky. Keď sa registrovať nechcete, kliknete na možnosť pokračovať bez registrácie, ale tým pádom nebudete získavať darčeky a budete musieť vyplňovať fakturačné údaje. Ja som už registrovaný zákazník a preto sa prihlásim a ukážem vám, aké to má výhody. Po prihlásení mám vyplnené fakturačné údaje, dodacie údaje a môžem veselo pokračovať v nákupe. Ako som už spomínala, registrovaní zákazníci si môžu vyberať darčeky k nákupu. Ja už mám nazbieraných 601 bodov a pretože chcem väčší darček, momentálne si žiadny nevyberiem a zvolím voľbu Chcem zbierať body ďalej a darček si vyberiem na budúce. Idem úplne dole a kliknem na tlačidlo Pokračovať. Teraz som sa dostala na rekapituláciu objednávky. Skontrolujem si osobné údaje, fakturačnú adresu, dodaciu adresu. Tu mám tovar, ktorý som si nakúpila. Objednávku potvrdím a tým som nákup dokončila. Tu môžete vyplniť hodnotenie, to znamená, ako ste sa o nás dozvedeli, alebo pridať komentár. Pokiaľ nie, klikneme na tlačidlo Návrat na úvodnú stránku. V tomto momente máte na svojom e-maili potvrdenú objednávku.
Týmto som celý nákup ukončila. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.